Takže ak chceme zmeniť adresu už naprogramovaných modulov alebo modulov, ktoré sme si ručne pridali a skompatibilniť to s reálnymi adresami modulov na zbernici v reálnom dome, máme dve možnosti. Buď cez hlavné menu, položka riadiaca jednotka, skenovanie siete, program nájde moduly, ktoré sú na zbernici a ponúkne nám, či ich chceme priradiť k modulom, ktoré nemali predtým reálne číslo. Našiel nové moduly, to sú reálne moduly s číslom 17190 vstupy a s číslom 1170 a nenašiel moduly, ktoré sme si pridali ručne, keďže sme ich pridávali vopred a ešte sme nevedeli adresy modulov, ktoré budú reálne nainštalované, tak pravým kliknutím na nenájdený modul môžeme priamo zmeniť jeho adresu za modul, ktorý reálne našiel. Modul nám už pridalo do ľavého stĺpca, kde sú prítomné moduly a odobralo ho z pravého stĺpca, kde sú nové moduly, ktoré našiel. A takisto našiel modul, to 5-násobné relé, dáme si ho pridať. Je reálne nainštalované. Keďže modul DBIR, ktorý sme si ručne pridali, reálne na zbernici nie je, tak dáme ho vymazať. Pozor, dá sa vymazať iba modul, ktorý reálne nie je naprogramovaný. To znamená, nie sú vytvorené softverové väzby medzi príslušným týmto modulom a vstupmi, ktoré ovládajú dané výstupy. Keďže nemáme tie softverové väzby teraz vytvorené, tak vymazať by to malo ísť hladko. Ostali nám tu na digitálne vstupy a tu máme 5-násobný reléový modul, čiže 5 výstupov, ktoré si následne popíšeme. Napríklad prvý výstup nech je ventil podlahovky, dáme ho potom do obývačky. Druhý výstup nech je obehové čerpadlo pre TUV. Tretí výstup nech je svetlo nočné. Piatý výstup nech je brána. Editáciu máme ukončenú. Rozmiestníme si ešte príslušné výstupy, ventil, alebo môže to byť skupina ventilov paralelne zapojených, ktoré nám budú ovládať vykurovanie v obývačke, obehové čerpadlo, tak to nech je v technickej miestnosti, štandardne tam býva. Svetlo nočné dáme do chodby. A garážovú bránu teda dáme, umiestnime do garáže.